Meditácie Ľubomíra Stančeka. Marek 6, 34 a 44. Lámal chleby a dával. Zázračný fakt, opísaný v Evanjeliu, je obrazom Božej starostlivosti o telo človeka. Boh síce stvoril človeka na svoju podobu, a teda predovšetkým ako duchovnú bytosť, ale kázal mu žiť v materiálnom svete a vládnuť nad týmto svetom. Kázal mu byť v tomto svete predstaviteľom Boha skrze nesmrteľnú dušu. Kázal mu uskutočňovať Božie myšlienky a vôľu skrze rozum a slobodnú vôľu. A k tomu, aby si duchom podriadil hmotu, človek potrebuje telo. Teda Boh stvoril aj telo. Boh pre toto telo nechcel ani chorobu, ani hlad, ani smrť. Tieto nedokonalosti zapríčinil človek svojim prvotným hriechom a ostatne, povedzme si úprimne, človek naďalej robí, čo môže, aby škodil telu. Napriek tomu, telo je potrebné. Aby človek bol schopný posvetiť sa a spasiť, aby bol schopný zachovávať Božie prikázania a zásady Kristovej dokonalosti, aby konal dobro a premáhal zlo, potrebuje telo. A Kristus vykúpil celého človeka a chce ho spasiť spolu s jeho telom. A teraz, keď rozmnožil chlieb, dal na vedomie, že ťažko je učiť a zdokonalovať umrlcov, ktorých od hladu vidíme dvojnásobne, trojnásobne viac. Preto Božia prozreteľnosť bdie nad telom. Boh prikazuje človeku starať sa o zdravie a život tela, ustanovujúc prikázanie nezabiješ. Proti tomuto prikázaniu možno hrešiť alebo nadmieru vyhovujúc svojmu telu, alebo tak či onak škodiac telu. Človek má tiež právo dôverovať Božej starostlivosti o svoje telo, zvlášť človek, ktorý sa ponáhla až na pustatinu, aby počúval Božie slovo. Počas svätej omše si uvedomme, že ak Boh prebýval medzi nami, tak to urobil vo svojom tele, aby nás vykúpil, tak skrze to, že obetoval svoje telo. V každej svätej omši sme svedkami tejto obety, a v každom svetom príjmaní sa naše telo organicky spája s Kristovým telom. Kiež by takto, čo najčastejšou účasťou na svetom príjmaní, Kristovo telo sa stávalo pre nás zárukou zmŕtvychvstania a večnej slávy. Amen.